priatelia, takže zahájený 23. ročník folklórnych slávností pod Kráľovou hoľou máme. Teraz už je na rade naozaj vystúpenie jednotlivých súborov. Ešte raz vítam aj zahraničných hostí, ktorí sem prišli, domácich aj z ďalekejšieho okolia. A ja tu už mám pani z folklórneho súboru Lúžňan, to je Liptovská Lúžna. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Poďte bližšie trošku k mikrofónu, aby ste nám mohli porozprávať teda niečo o tej vašej dedinke a o vašom folklórnom súbore, pretože ja som sa dozvedela, že u vás v obci je polovica Goralov. Áno, pravdu. A polovica Liptovcov? Áno. Takže ako to vyzerá? Nažívajú si spolu dobre to nárečie, je taký nejaký mix Liptovského? Veľmi dobre. Áno. Vyšný koniec goralský, nižný koniec slovenský. Čiže takáto separácia, hej? Áno, áno. Ale inak si vychádzajú, no, keď sa stretnú na námestí alebo v kostole. Áno. A vy máte aj viacero toho programu, teda v tom goralskom nárečí. Vy ste ktorá časť? Goralka, Liptovka? Ja som stred. Áno, ale viete aj po goralsky. Tak niečo, áno, niečo nie. Pesničky, áno. Tak nám povedzte, že po goralsky, že my sme z Liptovskej Lúžnej, veľmi sme sa tešili, že budeme môcť ukázať niečo z našich tradícií. Tak to vám nepovie. Tak aspoň, že dobrý deň, super vyzeráte. Ani to vám nepovie. A čo nám poviete? Svoje meno po goralsky, to asi nebude žiadna zmena. Asi nie. Tak nám povedzte niečo o vašom programe, pretože ten program sa volá Na pažitie a je to také v podstate áno z toho bežného ľudového života, keď ľudia na tom poli dopracovali a potom sa išli zabávať, pretože mladí boli v každom storočí rovnakí a chceli sa zabaviť, dievčatá, chlapci tancovali. Ja vám poviem o našej folklornej skupine. Založená bola v roku 1978, máme 40 členov, veková kategória je od 12 po 70, tie staršie ženy, tie po goralsky vravia a my mladí už len po slovensky. No takže privítame, keďže 78. rok bol rokom založenia, tak ak dobre počítam, 40. výročie vzniku. Áno, tento rok sme oslavili. Ste oslavili, takže zaslúži si to potlesk, nech sa páči. Ďakujem. Lúžňan z Liptovskej Lúžnej. Yeah.
vrhužnej lúčka pokosená. Na vrch lúžnej lúčka pokosená, po nej chodí milá uplakaná. Od vrch lúžnej tečie voda mutná. Od vrch lúžnej tečie voda mutná. Povedz milá, čo si taká smutná? Poviem pravdu, zalúbila som sa. Poviem pravdu, zalúbila som sa. Do jedného švarného mládenca v našom dvore rastie strom zelený. V našom dvore sto rastie strom zelený. Na ňom spieva slavíček veselý. Čuješ, milá, jak ten slavík spieva? Čuješ, milá, jak ten slavík spieva? Že z ľubosti žiaľ veliký býva. Čuješ, milá, jak ten slavík spieva? Že z ľubosti žiaľ veliký býva. Yeah.
Včera som mal tri frajerky, dneska nič. Nikto nevie, čo ma bolí, len ten doktor, čo ma hojí. A ja som lekár som, štyrierky tri frajerky prespal som. A ja som lekár som, štyrierky tri frajerky prespal som.
skupina Lúžňan z Liptovskej Lúžnej určite si zaslúži ešte potlesk. Odprezentovali nám Liptov s prvkami goralskej kultúry, ale ja by...